predsudkami, že žena na chirurgiu nepatrí. Je vám to povedomé? Tak potom sledujete úspešný seriál Nemocnica. A rovnako povedomá vám bude aj naša dnešná hostka, s ktorou zamierime do jeho zákulisia. Doktorka Agáta Jánošová, alebo teda zostaňme asi pri tom, civil Anna Nováková. Áno, dobrý deň. Stážistka, dobrý deň. Vítajte na štúdiu. Dobrý deň, ako sa vám hralo lekárske povolanie? Ako sa mi hralo? Vlastne celkom bolo náročné tváriť sa suveréne pri lekárskych úkonoch, pri ktorých určite suveréna nebudem a nie som, ale v takej rýchlosti sa to asi ani nedá. A to bola jedna stránka veci, s ktorou som sa musela zžiť. A druhá stránka bola, my Agatu hráme trošku mladšiu, než som ja. A s tým som mala... Takú mladšiu, čo je o 30 rokov mladšie, alebo ako? Je tam 7-ročný rozdiel, ja som to cítila. A zo začiatku som dostávala často pripomienku, že hele, Ani, to je holčička. A potom som sa dostala do tej úlohy holčičky a zrazu som začala dostávať pripomienky, že ne, to je ženská. Takže, ani tak dobré, ani tak dobré. Takže ono je to tak, že ona je v podstate aj taká, aj taká. A myslím, že to má na svedomí práve tá jej minulosť a práve to, čo zažila v detstve a to, že je s tým nejakým spôsobom stále nevysporiadaná, že tá postava nie je v rovnováhe. Viem, že tam niečo v detstve bolo také niecelkom... Áno, ona je vlastne spoluúčastníčka autonehody, kde jej zomrie otec. Ona si to berie za vinu a vlastne má výčitky svedomia samozrejme. Na základe toho sa rozhodne dať sa na dráhu lekárky. Aby mohla tie životy zachraňovať. Áno. A prichádza do tej nemocnice a chce všetku tú zodpovednosť vlastne zobrať na seba, zachrániť všetkých. A to nejde. Pochopí, že to nejde. Takže... Ako to vôbec prebieha, keď dostanete takúto úlohu, to si musíte naštudovať to pozadie. Teraz, ja neviem, herec si sadňa premýšľa, že ako sa asi, v akom rozpoložení sa daný človek nachádza, že ako by som to vyjadrila, alebo neviem. Áno, je to za veľmi aktívnej spoluúčasti režiséra, výnimočné na tomto projekte. Myslím, to sa nestáva celkom často, že pri seriáloch mávate pri týchto denných, no toto nie je denný, ale takáto rýchlejšia výroba, že mávate čítacie skúšky a tu sme to mali a to bolo, myslím, že veľmi nápomocné. Takže tam sme sa stretávali, sedeli nad textom, analyzovali ho, snažili sa veľa rozprávať o tom, o minulosti, nejaký predpríbeh tej postavy, aký to má teda dosah na jej rôzne oblasti života. Tak toto je jedna stránka veci, druhá stránka je teda samozrejme sa tie texty naučiť a potom ostať otvorený režisérským pripomienkam, ktoré už dostávate na placi. To je tiež celkom dôležité, neprísť so svojou fixnou predstavou, ale jednoducho tam tvoriť. A nemôže sa to potom na tom hercovi aj spätne prejaviť, že nejak sa príliš vžije do tej postavy a potom sa tak aj cíti mimo tej kamery? Psychicky myslím, takže či to nemá isté také dopady na psychiku? Určite to nejakým spôsobom vás ovplyvňuje. Treba potom sa veľmi dávať do nejakej rovnováhy, treba si to oddelovať, aspoň ja to tak robím, potom prísť do toho domáceho prostredia a vytesniť to, čo bolo a venovať sa iným veciam. Skrátka, tú rovnováhu v tom treba nájsť určite. Toto, že vy sa vlastne musíte vypnúť úplne, chvíľu žijete niekým iným, asi sa to ale nedá, takže aby ste na to postavu ešte neuvažovali. To nie. Vlastne počas toho celého procesu nad ňou uvažujete, ale žijete s ňou. Takže na chvíľu sa stane súčasťou vášho života. No, ja prezradím, že počas nakrúcania už ste boli v požehnanom stave. Ešte stále ste. Ako ste bojovali? Ako ste zvládali toto? Lebo mám kolegyňu, s ktorou som si odžil svoje, keď bola naozaj že tehotná. A teda bolo to dosť náročné, nielen pre ňu, ale aj pre mňa. Chudačík Janko. Tak ja by som povedala, že asi možno náročné je to pre môjho manžela to zvládať, ale v práci myslím, že sa mi to podarilo celkom dobre ustať, že nebolo to až tak citeľné, myslím. Nakrúcanie ešte pokračuje, ešte ide ďalej. Ano. Vaša postava Agáta bude ako tehotná? Či ako to je? Ako to máte vymyslené? Lebo zatiaľ to nevidno až tak veľmi... To nemôžem prezrádzať.
Aha. No podľa mňa to vôbec nevidno, takže vy si dlho sa budete môcť úplne v pohode tváriť. Tak nechávam toto otvorené, túto odpoveď. Jedna vec, s ktorou som sa rozprával aj s vašimi kolegami, mali sme ich tu už niekoľko z nemocnice, ako to bolo s tými odbornými lekárskymi výrazmi, ktoré ste sa museli naučiť a ešte pôsobiť pri tom, že to sypete z rukáva a absolútne tomu rozumiete. Mne celkom dobre funguje, že si to predstavujem, to slovo. Jednoducho si ho dám pred oči, predstavím si ho, tak sa ho naučím. A potom, samozrejme, to je po, ako sa natočí scéna, tak to rýchlo, akože to funguje na princípe tej krátkodobej pamäte, takže to vypustím a idem ďalej. A vraj ste tam mali aj nejaký odborný dozor, ktorý vás v tomto smere kočíroval a aj sa staral o to, aby to, čo robíte v nemocnici, vyzeralo, že to naozaj v nemocnici je. Áno, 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 je tam odborný dozor, veď po väčšinu času, tá, ak tam náhodou nemôžu sa dostaviť, tak sú na telefóne, takže veci sa konzultujú, ale popri tom všetkom nám vždy režisér pripomenie, že nerobíme dokument. Takže to je celkom také poľahčujúce. Toto bola vaša prvá taká medicínska úloha? Áno, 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 áno. Možno zmenilo to nejako váš pohľad na túto profesiu, na lekárov, sestry, vôbec zdravotníkov vo všeobecnosti? V niečom som to začala vnímať viac podobne ako postava Agaty. Myslím, že už teraz v tomto momente to aj ona tak vníma. Z môjho pohľadu to boli nadľudia. Určite so všetkou stále sú, ale jednoducho, ako by sa mi to dalo viac, tak na zem sú to stále ľudia. Ľudia, presne. Tak to vnímam, čiže aj tie očakávania sú adekvátne od toho. Je to veľmi, myslím, psychicky náročná práca. To nepochybujeme. Cítim vďačnosť, že napriek tomu, čo to všetko obnáša, že stále je tu dostatok ľudí, ktorí sa na to dajú a že sa máme na koho obrátiť. A potom poďalšie sa asi aj zneutrálnil môj vzťah k celému tomu prostrediu. Mm-hmm. Do začiatku to bolo odmietavé, tak prirodzene. Ale teraz tým, že sme toľko času strávili a tak naozaj zľahka sa toho dotkli celého, tak to vnímam viac neutrálne, to prostredie. Tak to je super. No dobre, uvidíme, ako sa budú vyvíjať dobrodružstva Agaty Jánošovej a jej tehotenstvo. Áno. Som teda zvedavý, budeme to kontrolovať. Ďakujeme za návštevu v štúdiu. Ďakujeme za príjemné rozprávanie. Ja veľmi pekne. A my tu teraz máme vážnejšiu tému. Nedaleko Zvolena na R1 zrazilo auto zhruba 140-kilového medveďa. Dvojčlenná posádka auta sa vracala.